V októbri prichádza do kín najväčší dobrodruh všetkých čias. Extrémne ťažké. S tým rotujúcim kaktusom by si mal byť opatrný. Tak poďme. Povedz mi, koľko toho vieš o Svištovi s obrátenou tvárou? Vraj dáva človeku schopnosť zmeniť vec z minulosti. Roky som ten spis študoval a snažil sa nájsť stopu, kde sa Svišť nachádza. Taký plán. Nájsť Svišťa, aby sme mohli zachrániť náš strom. Musím pohľadať chýbajúce značky. Zámerné chyby, ktoré označujú polohu pokladu. Toto je ten Svišť? Wow, niekto vie uhádnuť slovo pes, keď mu dáte P a S. Wow. Vyšplháme sa tam. Tento raz sa aspoň netrasie zem. Ten je rozkošný. Keď získam Svišťa, všetko bude inak. Si najlepšia. A nehovorte mi, šéfka. Prepáč, šéfka. Budúcnosť sveta je v jeho labkách. Sú najlepší dobrodruhovia. Takže sme uväznení? Pozor! Už jak Čiky a tajomstvo Svišťa. Na môj pokyn dupneš na plyn. Ozvite sa, keď zmiznú. Už čoskoro v kinách.